Zdarto Ondrik, zdravím vás pri ďalšom videjku a dneska je to videjko z hry Minecraft z Robloxu. Je to Skyblock ako keby v Minecrafte, len trošku uľahčený. Proste, že tuto môžete ísť sem a tam sú všelijaké obchody, tam sa pôjdeme pozrieť neskôr. Za kamerou som hral, ale ideme od začiatku, takže som sa trošku zoznámil s tou hrou. Takže teraz sme si zobrali dve tojotok a dve hentie. Posadíme tak napríklad sem a sem, nech máme drievko. No, tuto máme, že save a build, takže si to uložíme. Tak, výborne. A môžeme sa ísť pozrieť tam, kým nám to vyrastie, čo to bude zač. Dosť ma to tam otravuje, ten stromček. Pravo hore. No. OK, takže tu je, čo to je? Tu, aha, bakery, to je pekáreň, aspoň myslím. Takže tak. No. Tuto máme, aha, to jak sa volá? Sav mill, neviem čo to znamená, ale proste, že tam sa bude predávať drevo. Nie, že bude, ale proste sa tam predáva drevo a vidíte, že tu už nám rastú stromy, tak, pardon, môžeme aj toto zničiť? Aha, neviem ako sa dávajú do čestky veci, takže nevadí, ale zistil som, že ak sa zabijete, môžeme to aj vyskúšať, vidíte, spadnete, ste mŕtvi a spavnete sa tu, pred svojim domom. A so všetkými vecami, takže si to môžeme uložiť. Takže tu už nám rastú stromčeky a keď budú mať listie, tak ich môžeme pokácať. Dostaneme za to tieto, jak sa to volá, drevá, ktoré tam môžeme predať a rozšíriť si totok. Takže dáme 4 a poorieme, dáme 6, zasadíme sem a môžeme sem. Je to taký skyblock ako v Minecrafte, jak som povedal zvláštne, ale nevadí. No vidíte, tuto máme shopping wood, takže koľko má život túto drevo. My to takto musíme pekne osekať a získavame drevo z toho. Takže ak počujete takéto klikanie, tak sa ospravedlňujem, lebo musíme sekať drevo. Samozrejme za to drevo môžeme aj rozšíriť ostrov a získať peniaze a vylepšiť si ten ostrov. Tento základný ostrov sa vylepšuje v tom, že máte lepšiu sekeru a viac úvera. Za kamerou som to hral a mal som tú lepšiu sekeru uložiť. Aj tuto ešte jeden môžeme pokácať. Takže určite si túto hru zahrajte. Za kamerou ma strašne bavila, rozhodol som sa, že ju natočím. A neviem prečo, ale točenie videí vždy prípada na nedeľu. Aj minulé som natočil v nedeľu a tak. Len tak poviem, že v utorok, čo je neviem kedy, nenatočím videjko, ani v piatok sa mi zdá. Počkajte. Čo? Niečo o čestke? Aha, dobre. Takže nič. Počkať. Otvor sa. My sme dostali dva saplingy. Výteční. No a tuto ak dáme, že build, tak sa nám tu objaví naša aréna, alebo ten ostrov. A tuto môžeme, že Island upgrade za 6 dreva. Máme 10, tak jasne, že si ho upgradeneme do ne. A teraz sa nám toto ukázalo, že uberáme tomu drevu 13 až 17 životu. Má okolo 83 alebo tak nejak. Takže môžeme dať opäť 6. Tuto si posadiť semienka. Čo? Aha, trošku to laguje niekedy. Samozrejme, veľakrát sa mi stalo, že som zasadil strom a celý mi spadol dole. Takže taký fail. Môžeme si tuto spraviť takú bránu so stromami, nech to je pekné. Inak môžeme si uložiť
Máme 4 dreva, takže jasné, že niečo si ideme kúknuť. Tu aj žitko. Done. Ne. Ja chcem budovať. Tak. Môžeme si toto, počkajte. Ne, jedno drevo nám chýba, to je jak na schvál. OK, takže Done. Jedno drevo. Ne. Ja som si myslel, že máme už veľa dreva. Nemáme niečo v čestke? Nemáme, to je škoda. Vidíte, aj pred očami vám rastie žito. Počkajte. No vidíte, teraz sa trošilinku pohlo, aj túto strom vám narastol pred očami. Aj túto vidíte, 3, 2, 1. Bum. Bum, ďalší. Samozrejme, dole sa nepôjdeme pozrieť, ale tuto vidím nejaké dole, nejaké, neviem čo to je. Neviem čo to je, dobre, celkom odveci. Samozrejme, tu máme sekerku. Môžeme uložiť, neviem prečo, ale neviem. A vidíte, teraz som nič nespravil na tomto svete, tak sa to nedá uložiť. Napríklad iba keď pokáceme nejaký ten strom alebo niečo tak až vtedy sa nám to uloží. A tak, je to dosť dlhá hra, takže určite to budem hrať dosť za kamerou, ale nebudem robiť také veľké veci. Napríklad, že kúpim ďalší ostrov alebo tak. Samozrejme, určite lajkujte túto epizódku, aj zistím, či sa vám páči alebo nepáči. A som veľmi rád, že mám až 78 odberov, je to celkom dosť. Ani si neviete predstaviť. No, tí, čo natáčajú na YouTube a odberajú ma, tak asi si to vedia predstaviť. Ale ja si to viem živo predstaviť. Takže tuto máme, v chládku sme, ale my nepotrebujeme chládok, my potrebujeme drevo. Vidíte, že strašne pomaly sa nám to tu vylepšováva. A zdá sa mi, že za drevo dostaneme peniažky a za peniažky si môžeme vylepšiť tento hlavný, tak sa to povie, hlavný ten ostrov, ešteže. Takže už máme prvý sapling a ešte druhý sapling. Tak, výborne, posekáme drievko. A už si tu môžeme načať, že ako, kde to bude. Dáme 5. A zasadíme tu niekam sem a sem. Samozrejme, musíme ešte pokácať tento strom. Vidíte železnú sekerku aj dole, čiže toto je taká železná, normálna sekera. Videli ste to? Mne to spadlo. Takže teraz saplingy by sa mi mali objaviť v čestke, za to, že sme nezískali strom, je to celkom ľahké. Tak, vidíte, teraz ako prídeme, tak tuto budeme mať takto 2 stromy. Toto určite posekáme, môžeme sa ísť aj pozrieť, 10 dreva, určite ho ideme predať. Všetko môžeme. Samozrejme nie, videli ste to, ďalší strom mi spadol. Ne, dúfam, že tento strom mi nespadne, takže jedna rada, nikdy neposaďte na tesne pri okraji tohoto ostrovu, nikdy neposaďte strom, lebo vám spadne. Mne už spadli 2, takže tak. No, môžeme ísť predať a kúpiť ostrov, ale takže ja som sa dostal do takého štádia vývojového, že som mal až diamantovú sekeru, čo je na maximum sekera a proste nič, proste aj sliepky som mal, aj vajíčka, ale to je za chvíľku. Takže môžeme ísť teleport Savmill, ideme sa teleportnúť, aby nám to nemuselo dlho trvať. Predáme všetko drevo za 64, ale bohužiaľ nemôžeme sa teleportnúť naspäť, čiže musíme ísť krokom pešibusom domov. Komplete 4%, takže tak, ideme zabudovať. Teraz si ideme save a ideme si upgradenúť Island za 25, koľko máme, 39 až 50, to je moc drahé. Vidíte, taká prijazdová cestička tu je. Kúpime si tento Island za 7, nemáme drevo, takže Done, áno.
Vidíte, sekerka už není taká ako býva, je už zlatá, neviem prečo tu je ešte stále takáto. A golden axe, gold, a uberá 18 až 22, takže Peťka nie, nemôžeme posadiť vedľa. Tak, samozrejme, ešte semienka tu nejak strčíme, no výborne aj tu, posadíme aj tu. Blbé je, že tu môžeme posadiť všelikam a potom je ťažké ušetriť miesto. Ono mi to aj ide aj sem. Ak niečo počujete v pozadí, tak sa vopred ospravedlňujem, síce dosť neskoro, ale nevadí. Dáme save a môžeme sa ísť pozrieť sem do bakery, lebo ak ste si mohli všimnúť, tak na začiatku sme tu išli a môžeme predať všetko obilie za 60. Jasné, predáme. Vidíte, tuto je aj ten obchodník, niečo reže, chleba, asi je hladný. Alebo do obchodu, aby mali pekné toto, neviem, to je jedno. No, ak máme peniaze, tak môžeme ísť buildovať. A peniaze máme koľko? 99, tak jasné, že si upgradeneme. A máme diamantovú sekeru, vidíte to? Diamantová sekerka. To neviem, jak sa dopracoval za 11 minút. Za kamerou, čo som hral prvýkrát, tak mi to strašne dlho trvalo. A vidíte, 23 až 27 HP dá dole stromu a je to veľmi good sekera. Very good sekera. To už som asi druhýkrát povedal. Takže čo vyrastie skôr? Strom alebo toto žito? Zastavte si video a povedzte to. No, neskoro, ale nevadí. Vidíte, jak to na 4 rany zničím strom? Ty brďo. 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5. No. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3. Na 3 rany. Čože, to je úplne výborné. Dáme štvorku, pokosíme to tu. Čo som spravil, nevadí rýchlo pokosiť. Čo som spravil? Tak. Pardon. Tak. Asi ste to nevideli, ale vpravo mi vyskočila taká tabulka. Samozrejme v čestke mi dali 4 saplingy, lebo musíme zničiť listy, až potom nám dostaneme saplingy. Čo mi to nejde. Jednotka, posekáme nejak dlho, to nám teraz trvalo. A to je dobré, tá brána, že tie stromy nám nepreletia cez to, lebo videli ste, že väčšinou mi to tam preletelo tak, že to spadlo a hneď sa to odkotúlalo. Teraz musíme toto... Ja som to odkopol! Čo si robíte srandu? 13 minút, toto videjko bude tak 6 minút. Možno menej. Vidíte, kebyže tu není ten strom, tak by sa to odkotúlalo tam ďalej. Takže aj sa to oplatí mať takú zábranu. Rozmýšľam, že si tu spravím takú ohrádku. Ale samozrejme, dúfam, že nesekám do hentého dreva. Dobre, do hentého stromu myslím, tak. Celkom nám to ide rýchlo a opäť nedostali sme saplingy, tak to máme v čestke. Jeden sapling, wow. No, máme drevo, tak si to uložíme a ideme si rozšíriť sem. Island upgrade. My môžeme si to upgradenúť. Počkajte, toto sú tie sliepky. Počkajte si, kto si počká, ten sa dočká. Mne to padlo na hlavu. Takže sliepečky ešte si nemusíme pozrieť. Samozrejme tie sliepky sa mi zdá, že musíme kúpiť, ale neviem za koľko. Máme 9 saplingov, ty brďo, co tam zasadíme. A to je samozrejme aj pôda vlastne. X-ko climb. 10 saplingu. A vidíte, tam už sú sliepočky. Už chcú žrať. A ja som asi 5 minút nevedel, že ako im to dať. Potom mi došlo, že takto. Proste lavím, tam kliknete a oni idú žrať a dajú vám to.
Takže my si sem to máme aj také rozširujúce. Tu budeme mať pole a hen tam budeme mať stromy zasadené. Takže tak, výborne, teraz na túto stranu. Aha, iba 8 môžeme mať zasadených, neviem prečo, ale nevadí. Tak si zasadíme aj sem, lebo drevo sa to nepotrebuje. Aha, nemôžeme. Tak, zasadíme saplingy. Tak. Saplingov môžeme mať 11 alebo tak nejak. Aha, 8 iba. No, dáme samozrejme save a build a vylepšíme si Island za 80. Máme 12 dreva, tak prečo ho nepredať, že? Za 48 a máme 76. 67 naopak. No, my si ešte porúbeme stromčeky a potom môžeme si vylepšiť ten, jak sa to volá? Ten, jejda, to ja som blbec? Ostrov a neviem čo to znamená, asi že budeme mať viac chickens a tuto máme, že 8, to môžeme mať najviac 8 žita a 8 stromu, čo už máme tam. Dúfam, že to pôjde rýchlo. Možno to vystrihnem, takže teraz budem chvíľku aj ticho. Ak to nevystrihnem, budem chvíľku ticho. Ak to vystrihnem, tak nebudem ticho. OK? Takže takto. Alebo budem, viete čo, ja budem kecať. Pre istotu, kebyže na to zabudnem, aby to nevyzeralo trapne. Že to mám vystrihnúť, tak myslím. Hentem už sa nám to ototočkovalo. Á, ne. Takže ak sa vám bude zdať taký strih, že budem, proste, že sa nám to nejak nepodarí, kade idem, aha, tajde to, že proste, že budem o niečom potom strihu niečo iné hovoriť, tak prepačte. No, vidíte, 17% complete. Tak, a viete čo, ja to nevystrihnem. Však v pohode máme diamantovú sekerku, akože to si robíte. Dámy a páni, toto bolo najväčšie testotka bodka ever. Nikdy never, to ja si vždy hovorím, že mi to tam spadne. Samozrejme, sapling musíme pozbierať. Videli ste to, ono sa mi to tam zošmyklo dole. Nevadí, všechno bude fajn. Možno. Až na toto. Ešte že. Takže nejak málo to uberá, ja chcem novú, ja chcem pilu, nie sekeru. Kúkajte, 4 HPčka, úplne pomaly. 1 hit, 2, 3, 4. Aha, my musíme asi počkať. 1, 2, 3, 4. No vidíte, jak nám to ide. Nedostali sme saplingy, takže máme v čestke. A však máme 7 saplingov. Raz, 2, 3, 4. A 1 HPčko. Ne, nepadaj. Dobre. Takže saplingy nepotrebujeme, nech sú v čestke. Aspoň mi to nebudú zaplňať, síce to je jedno. Jaj. OK, mne sa stalo aj to, že ja som tú kládu asi odkopol nejak a ja som videl, ona úplne rýchlo odletela preč. Bolo to srandovné. Takže tak, 18 minút aj 18 minút aj 20 minút som chcel povedať, ale 19 minút. Takže to je asi najdlhšie videjko bodka ever. A ja ešte chcem upgradenúť ten ostrov. Proste tuto predáme toto sell. Za koľko? Máme 121 peňazí, sme prví. Samozrejme asi to vidíte. Takže tak, neviem či to ide. Nedá sa tu behať, to je jedna blbosť. Samozrejme má to aj viac blbostí. Ale ne. Save a build a vylepšíme si tento Island za 80. Za 110, to je strašne drahé. A toto nemôžeme kúpiť, že? Nemáme to drevo. To drevo je strašne aj v Minecrafte proste. Aj keď máte všetko diamantové, drevo proste potrebujete. Sice ak máte dobrý enchant, že za XPčka sa vám obnoví tá vec,
tak máte nekonečno veci. Tak, a samozrejme, ak si ideme sem pozrieť, level 2, 11 trees, to je stromy, a 11 polí, alebo jak to nazvať, neviem. Samozrejme, tuto to posadíme, takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Asi som sa preriekol, nevadí. Dáme 5, posadíme to tu. Nech minieme všetky saplingy. Takže sliepočky by nám mali dať vajíčka. To... Čože? Vidíte to je, koľko vajíčok je tu? Jak sa zbiera, nevadí. Ty brďo. Asi musíme takto prejsť po nich. Aha, ty brďo, to jak rýchlo. To levitujúce vajce. Ty brďo, dobré sliepečky. Dáme vám túto žitko. Nemáme žito? Tuto ti doplníme. Ty brďo, máme 11 vajec. Ideme sa kúknúť, za koľko sa predávajú a to bude konečne môj koniec tohoto videjka. Takže, dobrý deň. 1 vajce za 10. Tak toto je najväčšie, dámy a páni. 110 peňazí máme a máme 161 peňazí. Je to neskutočné a jasné, že si ideme vylepšiť totok na level 3. Pardon. Za 110 peňazí. Ty brďa, toto budú moje... A všetko od začiatku, takže to je dosť taká blbosť, že to tam je hneď a chcem niečo iné spraviť a spravím úplne niečo iné. Takže tak, prejdeme, save a build a upgradeneme si Island za 110, dámy a páni. A je to na maximum, máme na maximum všetky Islandy, ostrovy, neviem prečo hovorím po anglicky, ale to je jedno. Ostrovy na maximum, proste to, ak si tento budete vylepšovať, tak proste všade môžete zasadiť toľko a toľko vecí. Takže tuto máme 15, čože? Ak je to pravda, tak nám majú zostať jedno semienko, ak je to pravda, že 15 semienok sa môžeme zasadiť. Takže to bude mega. Normálne taký dobrý farmáš, taká hra, to poznám. 3, 2, 1, bum, konec. Dobre. Ešte saplingy tu posádzame, jedno. Tak, výborne. Ešte sem. Som trošku zachrypnutý, mám zapchatý nos. Takže vajíčka tu získavame, jedna radosť. Samozrejme, musíme ešte pokácať stromy 23 minút, to aby som už skončil. Pokáceme pár stromov, že nám to vypadne, nie, nevypadne, to je výborné. Takže pokáceme tu stromy a kúpime si ďalší Island. Ja neviem, prečo tomu hovorím Island, proste to je jak naschvál, tak myslím. No, 5 by nám aj mohlo stačiť. Samozrejme, nedá sa tu behať, to je smola. Vám tu hrá muzička, dúfam, mne nie, nevadí, lebo tu mám strašne 5, jak tesne. Čo znamená toto, za 30. Upgradeneme ho, za koľko? 7 kameňa? Aha, tak ja som sa čudoval, že za kamerou, keď som toho hral ešte prvýkrát, že jak môžem, na čo máme krompáč? Asi na toto, že tu vyťažíme. Mining stone. To je aké dobré. No. Koľko? Iba jeden. Ty brďo, dosť málo. Takže tak, určite za kamerou to budem hrať dosť dlho. Takže tak, ešte sa ideme pozrieť, za koľko sa to predáva. Za jedno. Jedno za 5. Dobre. Takže nekončíme epizódku na mojom tomto, ale tak nevadí. Takže ak sa vám to videjko páčilo, určite hoďte like, koment, budem veľmi šťastný za odbery a ďalšie video bude vlog alebo let's play. Dovidenia!